Dobrý deň, predstavujem vám luxusný matrac Spirit Triumph. Matrac je výnimočný svojou konštrukciou, ktorá sa skladá z troch výborných pien, ktoré vám predstavím v tomto videu. Poďme sa na ne pozrieť. Táto horná hnedá pena volá sa X-Dura, je to novinka medzi penami, má výborné tepelno-regulačné vlastnosti, to znamená, že na tejto pene sa nepotíme a neprehrievame, pena výborne odvádza teplo a vlhkovom z matraca. A druhá vlastnosť, že perfektne rozkladá váhu tela a to má za následok, že ráno stávame oddychnutí s výborným pocitom. Táto stredná žltá pena pomáha pene X-Dura odvádzať teplo a vlhko von z matraca a hlavne pomáha rozkladať tlak, ktorý vzniká pri ležaní na matraci a tým zabezpečuje výbornú cirkuláciu krvi v tele a celkovo to prispieva k dobrému zdravému spánku. Táto zelená pena je to studená HR pena a tvorí výborný základ pre kvalitný matrac. Táto trojstupňová konštrukcia matraca má výbornú odrazovú pružnosť, ktorá pomáha pri zmene poloh na matraci. To znamená, že matrac vám doslova pomáha pri otočení sa. Keď to porovnám s pamäťovými penami, ktoré sú určite kvalitné, ale túto funkciu nemajú. Túto funkciu má hlavne pena X-Dura. Matrac má výborný anatomický systém, ktorý sa volá Spine Protector. Sú to tieto čierne prvky. Spine Protector znamená ochrana chrbtice a zabezpečuje dokonalú podporu tela vo všetkých polohách. Teraz si poďme povedať niečo o poťahu tohto matraca. Poťah Corvus Air je luxusný poťah. Vyzdvihol by som pri ňom dve hlavné vlastnosti, a to termoregulačné a hygienické vlastnosti. Tie termoregulačné, to znamená, že v poťahu sú všité duté klimatizačné vlákna a po celom obvode matraca je klimatizačná mriežka. Toto má za úlohu, aby z matraca s ľahkosťou odchádzalo teplo a vlhko von. Čo sa týka hygienických vlastností, stačí nám zobrať vrchnú časť matraca a môžeme ju s ľahkosťou oprať na 60. A na záver dodám, že na jadro matraca je 8-ročná záruka a nosnosť matraca je až 150 kg. Ďalšie informácie o tomto matraci si môžete pozrieť na našom e-shope. Kliknite na link dole pod videom. Ak ste tu prvýkrát a chcete byť informovaní o novinkách zo sveta posteli a spálni, prihláste sa na odber a taktiež pozrite si ďalšie videá, ktoré vám pomôžu pri správnom výbere matraca.